Čaute ľudia, moje meno je Chia, to všetci viete. No a dnes sa nachádzame v takejto peknej prírode. Všetci sa ma možno pýtate, že prečo sme tu, kvôli čomu. No práve preto, lebo som sa chcela dneska ísť prejsť. Ako môžete vidieť, som na hľadačke. No a tu máme kamoša, starku a moju rodinu proste. No. A v minulom videu, ak ste videli, na YouTube. No, takže z tohto videa je to pre mňa všetko. Pokiaľ sa mi video páčilo, dajte like, dislike a komentujte, to mi to je úplne jedno. Tá čau!